Možno vás to prekvapí, ale väčšina bolesti chrbta nevzniká po úraze ani po jednom prudkom pohybe. Najčastejšou príčinou sú malé, každodenné návyky, veci, ktoré robíme automaticky, bez premýšľania, každý deň. V škole chrbta vám ukážem, ako sa správne pohybovať v bežných situáciách a dám vám jednoduché tipy, ktoré môžete zaradiť do každého dňa. Dnes začneme od rána. Veľkú záťaž dostáva chrbtica už ráno pri vstávaní z postele. Ak sa zdvíhame prudko, priamo cez trup, výrazne preťažujeme celú chrbticu. Oveľa vhodnejšie je najskôr pokrčiť kolená, pretočiť sa nabok, spustiť nohy cez okraj postele a súčasne sa vytláčať s rukami do sedu. Takýto pohyb je pre chrbticu prirodzenejší, bezpečnejší a stojí len pár sekúnd navyše. Počas noci telo niekoľko hodín odpočíva v jednej polohe. Svaly aj kĺby sú preto ráno prirodzene stuhnutejšie. Pomáha krátka rána rozcvička, ktorá ako prvé rozhýbe kĺby, aktivuje svalstvo, zlepší prekrvenie a pripraví chrbticu na dennú záťaž. Nemusí trvať dlho, aj 5 minút stačí. Rozhýbeme členky, bedrové kĺby, zápestia aj prsty na rukách. Pokrúžime plecami a to smerom dozadu. Vhodný je aj jednoduchý drep na 4. Cieľom cviku je automatizovať správny pohyb trupu s napriamenou chrbticou, posilňovať svalstvo kolien, drep postupne prehlbujeme a zvyšujeme počet opakovaní z 10 až na 40 krát. Dobrou správou je, že práve malé zmeny v každodenných pohybových stereotypoch dokážu chrbtici výrazne uľaviť. A presne o tom je škola chrbta. To, ako chodíme, je nesmierne dôležité. Ak chodíme s predsunutou hlavou, zdvihnutými ramenami alebo bez prirodzeného pohybu rúk, telo sa postupne dostáva do nesprávnych pohybových stereotypov. Aj keď sa to nezdá, správne chodiť nemusí byť jednoduché. Správny krok vykročíme, prenesieme váhu a plynulo sa postavíme na nohu. Ruky sa prirodzene hýbu a to tak, že ruka ide s opačnou nohou. Trup smeruje dopredu, ramená sú uvoľnené, hlavu sa snažíme ťahať hore. Váš chrbát nepotrebuje dokonalosť. Potrebuje malé, ale správne zmeny, ktoré v konečnom dôsledku prinesú veľký efekt. Nezabúdajte najmä na pravidelný pohyb, zmenu polôh a vyhýbanie sa jednostrannému zaťaženiu chrbtice. Pri nosení tašky na jednom pleci sa telo nevdojak nakláňa a svaly na jednej strane sa preťažujú. Ideálne je nosiť tašku cez trup, horné končatiny zostávajú najmä pre chôdzu voľné a telo je zaťažené rovnomernejšie. Ak nosíme tašku na pleci, striedame strany a snažíme sa nosiť čo najľahšiu záťaž. V ďalšej škole chrbta sa pozrieme na to, čo sa deje s vašou chrbticou, keď dlho sedíte a čo s tým môžete urobiť hneď dnes. Viac tipov, cvikov aj odporúčaní nájdete na bezbolestichrbta.sk.